Môžeme si teda otvoriť na začiatok prvý list Timoteovi. A ako si hľadáme, len mi dovolte ešte raz, lebo ešte postupne prišli nejakí ľudia, aby som všetkých privítal. Vítajte na tomto mieste, obzvlášť vy, ktorí ste poprvýkrát alebo po dlhšom čase medzi nami. Nech Pán požehná mocne každého jedného. No, prvý Timoteovi, za chvíľu pôjdem bližšie súradnice. Mal by som to mať v Biblii však. No. 4. kapitola, 15. 16. verš prečítame, hej. Takže, 1. Timoteovi 4, 15, 16, čítam. O toto sa staraj, hej, o niečo sa máme starať, hej. Nemáme sa starostiť, nás učí Božie slovo, ale sme zodpovední ľudia, máme sa o niečo starať. O čo sa staraj, hej. O toto sa staraj, tomuto žij, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Iný preklad hovorí, aby tvoje napredovanie bolo zjavné vo všetkom. Ono z gréčtiny sa dodá aj tak preložiť. A najlepšie to pochopiť tak, že aby tvoje napredovanie bolo zjavné vo všetkom a aby bolo zjavné všetkým. Hej? Takže o toto sa staraj, preto to žij, toto je jedno z voditok života, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné a v každej oblasti života. Daj pozor na seba a na učenie, v tom zotrvávaj, lebo keď to urobíš, zachrániš seba aj tých, čo ťa počúvajú. Amen. Takže toto je inštrukcia Pavla ako apoštola pre pastora mladého efeského zboru, pre Timotea. Hej, a ja dnes chcem hovoriť o tom, ako maximalizovať svoj život alebo ako maximalizovať svoju službu pre Pána alebo našu spoločnú službu Pánovi. Alebo ako maximalizovať všetko vo svojom živote. Hej. Hneď na začiatku poviem, že v podstate máš tri možnosti, ako prežiť svoj život a takisto máš tri možnosti. My hovoríme celkovo o živote, čiže môžeš premýšľať o svojej rodine, o svojom osobnom živote, ale hlavne budem hovoriť o službe, hej, o našej službe Bohu, ale písmo hovorí, že sme správcovia. Čo to znamená? Že sme správcovia, to znamená, že máme zodpovednosť, že máme autoritu v našom živote a že potrebujeme prijať túto zodpovednosť za každú oblasť našho života. My sme správcovia rôznych oblastí, hej. Boli nám veci zverené a jedného dňa písmo hovorí, že budeme vydávať počet pred Bohom z toho, ako sme žili, hej. A samozrejme, prednedávnom sme hovorili, že sme ľudia, ktorí chcú prinášať ovocie. Povedané normálnou hovorovou rečou, že ide o výsledky. Hej. Mnohí ľudia sa oklamú a žijú mnohými aktivitami, ale nie tak dôležité sú aktivity v živote, ale výsledky. Hej. Ľudia sa zahltia aktivitami, myslia si, že sú tým pádom busy, že pracujú na niečom. Poď sa, dá sa veľa pracovať a nepriniesť žiadne výsledky. Dá sa byť veľmi zanepráznený a nemať z toho žiadne ovocie. Ale Boh chce požehnať na život a chce, a Božia vôľa je, lebo Boh je dobrý otec, a poď sa, každý dobrý otec túži po úspechu, po požehnaní svojich detí, svojich synov, svojich dcér. O to viac nebeský otec, ktorý je najlepší otec, ktorý je dobrý otec, má dobrý plán s tvojim životom a my rozumieme tomu z Božieho slova, že sme boli stvorení, aby sme boli požehnaní ľudia, to znamená šťastný, úspešný, požehnaný v tom, čo je rozdiel od svetského úspechu, že náš úspech je večný, lebo rozumieme z Božieho slova, že náš život nekončí smrťou. Čo človeku prospeje, povedal Ježiš, keby bol úspešný v oblasti biznisu, v oblasti manželstva, v rôznej oblasti života a svoju dušu by zatratil, na veky by skončil v pekle, vo večnom zahynutí. Úspech a životné šťastie je vtedy skutočným úspechom a životným šťastím, keď
to funguje z hľadiska večnosti, z perspektívy večnosti. Takže hlavný úspech v živote človeka je, že príjme záchranu spasenie Ježišovi Kristovi a prejde zo smrti do večného života. Neskončí na veky v pekle kvôli svojim hriechom, lebo to je hlavný cieľ, prečo prišiel Boží syn, prečo zomrel na kríži, prečo stal z mŕtvych, aby priniesol vykupujúcu obeť, aby ho krv nás mohla očistiť od hriechov, aby ho duch sa mohol nasťahovať do človeka, aby človek mal večný život, ale my rozumieme aj tomu na základe Božieho slova, že Bohu ide aj o náš pozemský život a Bohu ide o to, aby požehnanie, to znamená, môžeme povedať, úspech, napredovanie, bolo v každej oblasti našho života. A teraz, potrebujem pochopiť, že sme správcami rôznych oblastí. Hej? Duchovná oblasť, tvoj vzťah s Pánom, služba Pánovi, hej, služba v cirkvi, manželstvo, výchova detí, medziľudské vzťahy, finančná oblasť, fyzické zdravie a kondícia, duševný rozvoj, hej. Mohli by sme povedať veľa vecí a čo vidíme v Božom slove, že Božia vôľa je, aby bol rast, aby bolo napredovanie v každej oblasti, hej. A to má byť našou snahou, keďže sme správcami, sme za to zodpovední, ale dobrou správou je, že Boh nás v tom chce požehnať, je Duch Svätý v tom našim pomocníkom a hlavne máme príručku pre šťastný a úspešný život. Pozri sa, keď niekto vytvorí nejaký výrobok, dá k nemu aj nejaký manuál, popis, hej, ako to používať. A Boh, keď stvoril svet, keď stvoril človeka, tak tiež dal manuál, tiež dal príručku. Takže vďaka Bohu, že tomuto rozumieme, že nie na piesku staviame svoj život, ale na pevnom základe Božieho slova. Takže poďme sa venovať tomuto slovu, čo sme prečítali, že o toto sa máme starať, tomuto máme žiť, aby naše napredovanie bolo zjavné. A samozrejme, rok sa končí, za chvíľu začína ďalší rok a každý životaschopný normálny človek nejak hodnotí predchádzajúci rok. Rozumný a múdry človek sa poučí aj zo svojich vlastných chýb, aj z chýb druhých ľudí, stane sa múdrejším, má nejaké skúsenosti za sebou, ale len múdry človek, hovorím, lebo len múdry človek rozmýšľa nad tým, ako žije. Čo hovorí list Efežanom, 5. kapitola, že prísne teda dbajte, ako žijete. Nie ako nemúdry, ale ako múdry, vykupujte čas. Hej? Lebo dni sú zlé, rozumejte, čo je vôľa Pánova. Čiže vidíš, rozumný človek rozmýšľa na základe Božieho slova, z perspektívy večnosti, z pohľadu Božia, ako sme povedali, ale rozumnosť a múdrosť na základe toho verša, čo som citoval pred chvíľou, spočíva v tom, že človek zoberie vážne Boha, jeho slovo a zoberie vážne seba. Tvoj život vtedy začne napredovať, byť úspešný, požehnaný, keď ty sám seba zoberieš vážne. Mnohí ľudia neberú vážne samých seba. Mnohí ľudia neberú vážne Boha a pokiaľ nezoberieš vážne Boha a svoj život, tak človek nedostane sa do napredovania, hej, do rozvoja svojho života. Lebo mnoho ľudí žije, co ty den dal, co ty den vzal, hej. Mnohí ľudia žijú proste bez zámerov, cieľov a väčšinou to sú také novoročné témy, čiže nejdem to otvárať, ale proste ciele, plány, hej, proste to je normálny život, ale zároveň je to duchovný život. Mnohokrát hovoríme, keď Ježiš prišiel, mal plán, mal jasný cieľ pre svoj život, pre svoju službu. Boh má plány, Boh má ciele, hej. Ľudia, ktorí neberú sami seba vážne, žijú, co ty den dal, co ty den vzal, hej. Žijú tak, ako ich vedú žiadosti tela, žijú tak, ako sú manipulovaní okolnostiami, druhými ľuďmi, žijú podľa politickej situácie, vyhovárajú sa na druhých ľudí, inými slovami, neprebrali zodpovednosť za svoj život. Požehnanie, úspech, rozvoj začína tam, keď človek preberie zodpovednosť za svoj život. Hej? A toto, to nie sú nejaké reči z motivačných kníh teraz. Hej? To je, čo učí Božie slovo. Božie slovo nás učí, že my sme zodpovední za svoj život a vtedy
začne tvoje napredovanie, keď zoberieš svoj život vážne. To znamená, že človek sa zamyslí nad svojim životom. Hej? A práve tento prielom roka, kedy končí starý rok, začína nový rok, je, keď človek by mal zvážiť, hej? Mal by nejak prehodnotiť predchádzajúci rok, mal by sa zamyslieť nad týmito rôznymi oblastiami svojho života. Mal by sa zamyslieť nad svojim manželstvom, nad výchovou detí, nad finančnou situáciou, nad svojim zdravím, fyzickou kondíciou, duševnou kondíciou, hlavne duchovnou kondíciou, vzťahom s Pánom, službu, ako rozvíja, hej, kde sa to nachádza celé, a mal by zvážiť, a to bol krátky úvod do témy, ale chcem povedať, chcem hovoriť o troch možných scenároch tvojho života a jeden z týchto troch scenárov prebieha, hej. A teraz hlavne sa zameraj na duchovný život a na službu Pánovi, ale môžeš rozmýšľať nad ktoroukoľvek oblasťou svojho života. A využite aj tieto sviatky, ktoré sú pred nami, nielen na kapustnicu, šalát, hej, ale aj na rezne, ale aj na to nejak odpočinúť a zamyslieť sa normálne nad životom. Hej. Pozri sa, veľakrát sme hovorili, že v januári ciele, proste život nejak, to už je neskoro. Podľa mňa 1. januára už musíš ešte sa vyspať, hej, do Silvestra, oddychnúť, ale už 1. januára treba byť životaschopným človekom. Hej? Triezvým, životaschopným. Takže tri spôsoby, tri možnosti, ako prežiť život, tri možnosti, ako sa môžeš postaviť k službe Pánovi. Regres, stagnácia alebo progres. Hej. Čo sa týka povolania, povedal by som, že svoje povolanie môžeš minimalizovať, môžeš prežiť miniverziu svojho povolania od Pána, môžeš prežiť taký šedý, priemerný, stredoeurópsky, náboženský, šedivý život, alebo môžeš prežiť skvelý, veľkolepý, požehnaný život, aký Boh pre teba pripravil. Môžeš vstúpiť do Božej vôle, hej, ale teraz, v každej oblasti, či to je manželstvo, či to je firma, či to je tvoje zamestnanie, všetky tie oblasti nejdem znova vymenovať. Vo všetkom môžeš buď ísť do úpadku, môžeš žiť ten šedý priemer, alebo môžeš veci rozvíjať. A teraz, keď hovoríme o rozvoji, môžeš prežiť svoju miniverziu, môžeš prežiť LTT, a môžeš ísť do rozvoja, a ten rozvoj je rôzny. Záleží, napríklad aj teraz, keď bola konferencia, pastor Jardo zdôrazňoval, čo sa týka budovania cirkvi, bola konferencia, tiež povedal, hej, aby cirkev bola úspešná, proste musí byť vízia, musí byť viera a musia byť ciele, ktoré sa naplňajú, musí byť aktivita, a v tej aktivity, v tej činnosti človek musí vytrvať. Hej. Takto prebieha úspech. Musíš začať a musíš v tom vytrvať až do konca, pokiaľ nedosiahneš. Ale dosiahneš to, čo vidíš, dosiahneš to, aký máš cieľ. A ešte raz hovorím, toto nie je motivačná prednáška. Hej. To sú veci, ktoré hovoríme z písma. Takto fungoval Pavol, takto fungoval Ježiš, takto fungovali Boží mužovia, že Boh, keď povolá človeka, dá mu víziu. Napríklad, keď povolal Noého staviať koráb, dal mu presný plán. Keď povolal, aby staval Mojžiš svetostánok, ukázal mu presný plán svetostánku. Ježiš prišiel s plánom, hej, nielen zomrieť na kríži, on vedel, že baránkom Božím, ktorý priniesie vykupnú obeť, ale napríklad budoval 12 učeníkov, 70 učeníkov, budoval lídrov, vodcov pre budúcu cirkev, aby prebudenie z generácie na generáciu mohlo pokračovať. Ježiš prišiel s cieľom, s plánom, so zámerom. Ježiš nechodil taký, že kto si ho ukradol. Ľudia majú dojem niekedy, keď čítajú písmo, že tu si ho raz Krvotoková ukradla, tu si ho raz Jairus alebo ten ukradol. Proste áno, Ježiš sa vedel aj spontánne hýbať a vedel reagovať, ale popri tom, ako bol tam určitý flow a bolo to také aj reaktívne, nežil reaktívny život, žil život proste zameraný na cieľ a jeho cieľom bola Božia vôľa. Hej. Aj my keď hovoríme, my nehovoríme, ako hovoria motivační rečníci tohto sveta, čiastočne to je pravda, hej, to sú životné princípy, ktoré aj tento svet odhalil, hej, ktoré fungujú, ale
My nehovoríme, že ty si nakreslí, naplánuj svoju vysnenú budúcnosť. My proste vieme, že naša vysnená budúcnosť je v Božej vôli, že Boh je dobrý a má to najlepšie pre nás. A keď hľadáme najprv Božie kráľovstvo a spravodlivosť, všetky ostatné veci sú nám pridané a Pán žehná náš život. Hej. Čiže v niečom tie princípy fungujú ako vo svete, aj teraz, keď počúvaš, to sú normálne životaschopné princípy. Na druhú stranu sú tu princípy Božieho kráľovstva, ktoré sú voči tomu paradoxné niekedy, ale nadradené. Napríklad, že hľadaš najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Hej. Napríklad, že ženieš sa za spravodlivosťou, za Pánom a nie za finančným požehnaním, ale finančné požehnanie naháňa teba. Hej. To je lepší život. Takže povedz, regres, stagnácia alebo progres. Takže len sa nad tým zamysli teraz, hej. A teraz hovorím o službe, hej, o tvojej službe Pánovi, ako to vyzerá. Ale zober si doma počas sviatkov každú oblasť svojho života, hej. Zamysli sa nad každou oblasťou, ale teraz si zober povolanie. Aké je povolanie? Hej. Naše najsvätejšie povolanie je kázať evanjelium, získavať duše pre Krista, činiť učeníkov, zakladať cirkvi. Hej. A teraz, toto je jedna z vecí, ktorú potrebuješ zvážiť. Hej. Keď budeme hovoriť o svetom povolaní dnes, tak naše povolanie je to, prečo verím, že nás Pán hneď nezobral do neba, ale prečo sme na tomto svete, aby ľudia mohli počuť evanjelium, aby sa mohli slobodne rozhodnúť. Hej. Prijať odpustenie hriechov, prijať Krista alebo zavrhnúť Krista. Hej. Prijať spasenie alebo neprijať spasenie. Takže samozrejme nielen kazanie evanjelia, či nie učeníkov. Hej. Čiže je v tom regres, je v tom progres, je v tom... Hej, to je prvá vec, hej, na ktorú sa zamyslíš, hej, naša misia. Druhá vec je budovanie zboru, budovanie cirkvi. A teraz máme nejaké služby, hej, všeobecné povolanie každého kresťana. Spoločné modlitby, finančná podpora zboru, praktickú službu, každý má nejakú, hej. A teraz každý z nás je správca hrivien, talentov, duchovných darov, povedzme, obdarovaní prirodzených duchovných, ktoré mu Boh dal. A teraz otázka je, že ku koncu roka, začiatkom budúceho roka, treba spraviť revíziu týchto vecí, hej, čeknúť svoj život, čeknúť svoju službu a vidieť revíziu. Napríklad mnoho ľudí, ktorí len tak idú životom a nerobia to, čo sme povedali, že prísne teda dbajte, ako obcujete. To neznamená, že prísne, hej, že si taký vážny, prísny, hej. To znamená, že fakt zoberieš vážne svoj život. Hej. Napríklad mnohí ľudia vôbec nemajú prehľad, hej, o svojich talentoch, o svojich silných a slabých stránkach. Nemajú prehľad o daroch, o talentoch, ktoré Boh dal do ich života. Potom je otázka, keď rozpoznali svoje dary, svoje talenty, do akej miery ich rozvíjajú, do akej miery ich používajú, do akej miery zakopali tú hrivnu, hej, aj k tomu podobenstvu prídeme. Čiže to sú veľké otázky. A ono, ako život ide, hej, v rutine života, tak samozrejme človek nie každý deň na týmto môže hlbať, ale práve ten prielom starého roka, nového roka je taký zaujímavý moment, kedy človek sa na tými vecami môže zamyslieť. A nechcem o tom hovoriť 31. decembra, hej. Už teraz, hej, sa stmieva, čo sa týka starého roka a už za chvíľu začne svítať nový rok, hej. Otočí sa ďalšia kapitola a preto tento prielom rokov je vždy časom nejakého prehodnocovania. Samozrejme, treba prehodnocovať aj počas roka, niekto má dvojmesačnú, niekto trojmesačnú lehotu. Netreba plánovať len na rok, treba plánovať trojmesačne, štvormesačne. Keď plánuješ trojmesačne, štvormesačne, urobíš 3x, 4x toľko, ako niekto, kto plánuje len do roka. O tom nebudem celé rozprávať, ale má to niečo do seba. Rozmýšľaj nad tým. Dobre, povedz služba Pánovi. A teraz, myslí na misiu, získavanie duší a činenie učeníkov, myslí na budovanie zboru, že akú máš konkrétnu službu v zbore. Hej? A myslí na svoje hrivny talenty, ako ich rozvíjaš. Hej? Čiže o tomto budeme hovoriť, ale poďme si popísať tie tri stavy. Hej?
existuje niečo také, no čo je regres, hej? V regrese, v úpadku je ten človek, ktorý podľahol lenivosti, ktorý podľahol pasivite a písmo veľmi jasne sa k tomu vyjadruje, hej, aj pastor Jardo to spomenul na konferencii, je mnoho veršov v knihe Prísloví, hej, ktoré hovoria, že proste človek, ktorý sa dá cestou lenivosti, čo ho čaká? Úpadok, chudoba, chudoba príde na teba ako ozbrojenec, hej. Proste úpadok, hej, deštrukcia. Čiže človek potrebuje sa vzoprieť pasivite, lenivosti, naopak človek potrebuje rozvíjať sebakontrolu vo svojom živote, sebakázeň, disciplínu, hej, potrebuje mať ciele, plány, čo chcem docieliť, akým spôsobom to urobím, aké kroky podniknem a hlavne treba podniknúť kroky a treba vydržať, pracovať, ísť za vecami a byť vytrvalý, čo bola ďalšia téma konferencie. Len to pripomínam, aby nám to slovo neušlo, hej, ale naopak, aby sme s tým niečo urobili. Hej. Takže, prvá vec, ktorú dnes urobíme, že sa oklepeme z lenivosti, z pasivity, z lenivosti, pasivity tej, že ako pozeráme na svoj život. Hej. A neber to tak, že fú, teraz zodpovednosť, správcovstvo, ťažká téma. Nie, zober to tak, že proste Boh je dobrý, chce ťa požehnať, sú skvelé veci pred tebou, ale keď chceš do tých skvelých vecí vstúpiť, tak proste musíš pracovať. Ale nie ako sme hovorili v pote tváre, pod kliatbou, ale sme hovorili o sobotnom odpočinku, o šabate, hovorili sme o odpočinku viery, čo je skutočná viera. Takže v tom zmysle my práve naopak môžeme žiť v ľahkosti viery. My máme pomocníka Svätého Ducha, máme nadprirodzenú pomoc, nadprirodzenú múdrosť k dispozícii. Hej? Čiže sme blahoslavení ľudia. Halleluja. Dobre, čiže k regresu len toľko poviem. Hej? Výjdi, zutekaj z miesta lenivosti, pasivity. Potom stagnácia, hej? Alebo minimalistická verzia tvojho úspechu, tvojho povolania, tvojho požehnania, hej, tak trochu požehnanička, hej, tak to zdravíčko, no, nemusí to byť úplne 100%, ale nech aspoň tak trošku, nech ešte viem dôjsť do práce, nech, nie záleží, aké veľké zisky budú, ale no tak trošku aj finančného požehnania, trošička aspoň radosti, nech je v živote. Nie. Nech máš veľkú radosť. Nech máš veľký úsmev na tvári. A to sme aj zase tam, hej, buď máš stagnáciu toho smajlíka, hej, buď si taký normálny. Taký normálny, priemerný, šedý priemer, taký, alebo si radostný. A tvoja radosť je buď minimalistická, alebo si proste radostný človek. Tvoj život, tvoja voľba. Ja ti radím, buď radostný človek, buď šťastný človek. To je proste tvoja voľba, hej. Prameň radosti je v tebe, skrze Svätého Ducha, skrze znovuzrodenie. Halelúja. Takže, stagnácia. Stagnácia neznamená, že človek nič nedosiahol, práve človek dosiahne veci a uspokojí sa. Hej. Uspokojenie, ako zvyknú povedať, že dobre je najhorším nepriateľom niečoho skvelého, niečoho výnimočného. Hej. Povedzme to aj z Božieho hľadiska, že to dobré z ľudského hľadiska, prirodzeného hľadiska, môže byť, to najlepšie z prirodzeného hľadiska môže byť najhoršou verziou, aby si nevstúpil do toho Božieho. Hej. Povedzme to biblickou rečou, že Izmaelovia rôzni môžu byť náhražkou skutočného Izáka, ktorý príde od Boha. Takže neuspokoj sa. Hej. Poď sa, všetko, čo je živé a zdravé, rastie. Hej. Živý a zdravý zbor rastie. Život zdravého a normálneho života schopného človeka proste rastie. Normálne je rasť, normálne je napredovať, hej. Stagnácia ukazuje, že niečo je chore, hej. Regres znamená, že niečo je brutálne chore, hej. Keď život človeka začne upadať, treba to čím skôr zastaviť, lebo obzvlášť, ako hovoríme o duchovnom úpadku, hej.
Keď prídeš na to, že tvoj modlitebný život začne upadať, tvoje zaoberanie sa slovom začne upadať, chodenie vo viere v duchu začne upadať, to už je zlé. Ale, ako som povedal, hlavne chceme hovoriť o službe. Hej. Takže zober si službu. Hej. Môže to byť také, že to človek zachová, hej, že sa uspokojí s tým úspechom, ktorý už má. A samozrejme, písmo hovorí, že spokojnosť je skvelá. Hej. Spokojnosť je dobrá. A dokonca Božie slovo hovorí, že uspokojím sa s tým, čo mám. Hej. Ale je to, treba tomu dobre rozumieť. Lebo na druhej strane písmo hovorí o seba uspokojení laodicejských kresťanov, hej, čiže ktorí sa uspokojili s tým stavom, hej, že zbohatol som, už nič nepotrebujem, už som v pohode, už som za vodou, hej. Vidíte niekedy aj zbory, hej, začnú rásť, začnú napredovať, kým ich je 10, 15, 20. Potom, keď už je v zbore 100 ľudí, 120, tak zbor zmoletneje, prestáva rásť, už všetky služby sú vykryté, už v podstate už to začína byť také pekné, už ten drive sa vie ľahko stratiť, ten ťah na bránu, ciele sa prestanú zvyšovať, ale toto si treba uvedomiť, že Ježiš, čo sme hovorili, keď sme hovorili o nesení ovocia, hovoril, že čím viac ovocia priniesie človek, tým viac oslaví Boha. Hej? A ovocia v akejkoľvek oblasti života. Hej? Tým sa oslavuje Otec, keď prinášame mnoho ovocia. Hej? A teraz si zober v kontexte toho, čo hovoríme, to podobenstvo o hrivnách, o talentoch, čo povedal Ježiš. Hej? Poznáme to, nebudem to čítať, Matúš 25. kapitola a potom je podobné v Lukášovi v 19. kapitole. A len v krátkosti poviem, hej, pán išiel do ďalekej krajiny na dlhý čas, hovorí písmo, a správcom zveril určité hrivny, talenty, čo znamená peniaze, hej, alebo to bola miera striebra, zlata, hej, čo sa proste odvážilo. A čo chcem povedať, jeden talent je obrovské bohatstvo, hej, aby sme si to predstavili, že nie, to nie je to teraz vypočítavať, prerátavať, ale to nie je, že 100 alebo 1000 eur, hej, to je niekoľko mesačný proste jeden talent, hej. Čiže hovorí, že jednému zveril jeden talent, druhému dva talenty, jednému 5 talentov, alebo hrivien, neviem teraz, v ktorom podobenstve sa o čom hovorí, ale myslím, že o talentoch je ten Matúš 25. A čo je zaujímavé, je tam napísané, že zveril im podľa ich schopnosti. To je zaujímavé. K tomu sa ešte potom vrátim. Lebo to nebolo také svojvoľné, že komu koľko pán zveril. Zveril im podľa ich schopnosti. Poznáte, hej, že tam je toto napísané. Je to zaujímavé, hej, že aj Boh ti zverí určité hrivny a talenty podľa tvojich schopností. Boh je proste dobrý hospodár, Boh je dobrý správca, a preto chce, aby aj my boli dobrými správcami. To znamená, Boh pozoruje, aké sú v tebe schopnosti. A to už je zasa tvoja domena. To je tvoja zodpovednosť rozvíjať svoje schopnosti. Hej? Rozvíjať svoj život, svoje vedomosti. To bola ďalšia vec, na ktorej pastor Jardo, hej, na konferencii povzbudzoval. Čítať, počúvať, vzdelávať sa, hej, v každej oblasti života, medziľudských vzťahoch, financiách, obzvlášť samozrejme my hovoríme o Božom slove, o službe. Každú tú oblasť života, ktorú chceš rozvíjať, musíš sa z nej vzdelávať. Hej. Leniví ľudia sa nevzdelávajú. Preto mnohokrát stagnujú, lebo človek môže napredovať len do tej miery, kam siahajú jeho myšlienky. Hej. Nevie sa ďalej posunúť, keď je obmedzený vo svojom myslení. Takže, čo len chcem povedať, aj Boh človeku nadeli hrivny talenty podľa jeho schopnosti. Hej. Duchovné schopnosti, telesné schopnosti, duševné schopnosti. A to už je zasa na tebe, aby ty si to rozvíjal. A teraz, Boh dá určité dary, hrivny, talenty. A teraz, my máme byť správcami, my máme s nimi hospodariť a on im povedal, aby tie peniažky obratili, aby boli kupcami, hej, aby ich speňažili. To myslenie, ktoré tam napísané,
nech mi prepáči spektrum spoluobčanov, ktorí sú skôr socialisticky orientovaní, ale poviem vám, toto myslenie, ktoré tu je, je skôr kapitalistické než socialistické. Hej. Je rozdiel byť socialistický a rozdiel byť sociálny. Hej. Sociálne je byť v poriadku. Dať chudobným je v poriadku. Ale napríklad socialistické myslenie klasické nerozlišuje medzi chudobným a lenivým. Hej. No? Dobre, ale nechajme to teraz tak. Tu je také skôr kapitalistické myslenie. Ja nechcem povedať, že Boh je kapitalista. Ja hovorím o tomto konkrétnom prístupe k životu, že chcel, aby oni obracali to. Hej? Hej? Aby z toho niečo bolo. A teraz prišiel po určitom čase a začal účtovať s nimi. Hej? A ten jeden, ktorému dal 5 hrivien, priniesol ďalších 5 hrivien. Ten, ktorému dal 2 hrivny, priniesol, alebo talenty, 2 talenty, priniesol ďalšie 2 talenty. Hej? A ten, ktorý dostal najmenej, dostal 1 talent, hovorí, vedel som, že ty si prísny, vedel som, že žneš tam, kde si nesial, vedel som, že no je to... Bal som sa, dostal som strach a preto som ten talent dal do šatvočky a zakopal som ho, ukryl som ho, aby mi ho nikto neukradol. Hej. A tých dvoch, ktorí ten talent, tú hrivnu rozmnožili, pán pochválil a hovorí im, že čo? Dobrý a verný sluha, služobník. Vojdi do radosti svojho pána. Pozri sa, keď veci rozmnožíš vo svojom živote, keď príde rozvoj, progres, budeš sa tešiť zo života. Budeš šťastný a vojdeš do pánovej radosti. Hej, to sa týka pozemského života aj nebeskej slávy. Hej. Naopak tomu človeku hovorí, nebolo to veľmi silné vyhlásenie, hovorí mu tak realisticky, že ty zlý a neverný služobník. Lenivý, zlý a lenivý služobník. Hej. Zaujímavé, že opakom vernosti je lenivosť. Ty zlý a lenivý služobník. Hej. A vieme, že ten nevošiel do pánovej radosti, ten do iných problémov sa dostal. Preto sme povedali na začiatku, že pasivita lenivosť nesie do problémov človeka. Takže on nerozmnožil, on verne zachoval tú jednu hrivnu. A tu chcem poukázať na jednu vec. Ľudia asi pod vernosťou niekedy myslia, že verne zachovám to, čo mi bolo dané. To je úplne chybné myslenie o vernosti. Hej. Tí, ktorí rozmnožili, tých pán pochválil, že boli verní, že boli dobrí služobníci. Inými slovami, jeden zo znakov vernosti, dobrého správcovstva, povedzme, je rozmnoženie. Je multiplikácia. Je rozmnoženie veci. Rozmnoženie hrivien, rozmnoženie talentov. A niekedy ľudia si myslia, ja som verný služobník pánovi. Hej? My sme verní. Začali sme zbor, bolo nás 15, aj nás stále 15. Haleluja. Nestratili sme ani jednu ovečku proste. Diabol nám neukradol. Pozri sa, poprvé, veľa ľudí príde, veľa ľudí odíde. Hej. To nie, že diabol ju ukradol, proste každý má slobodnú vôľu. Hej. Proste to je poprvé. Čiže to není problém, že veľa ľudí príde, veľa ľudí odíde. Dôležité je, aby viac ľudí ostalo spasených, zachránených, ako tých, ktorí odídu. Hej. Proste náš cieľ je zachrániť čo najviac ľudí pre Božie kráľovstvo, aby spoznali večný život, ktorý je v jeho synovi. A teraz to je, čo sa týka kazania evanjelia. Ale zober si aj služby v zbore. A teraz nech máš akúkoľvek službu. Môžeš byť vo chválach, na besiedke, môžeš byť uvádzač, môžeš mať praktické služby. A teraz, čo chcem povedať? Pán pozoruje na to, aby naša služba bola aká verná. A teraz hovorím, vernosť nie je v tom zachovať to v takom stave, zakonzervovať, ako to bolo, ale priniesť do toho progres. Hej. My, čo sa týka morálky, sme konzervatívni ľudia, nie progresívno-liberálni, ale čo sa týka života, sme progresívni ľudia a my nekonzervujeme daný stav, to není vernosť. Hej. My prinášame progres do veci. Jo? Takže nie čo sa týka morálky, ale čo sa týka života, služby, životného štýlu. Takže povedz rozmnoženie, multiplikácia.
Hej. Samozrejme, vernosť je aj v tom vernosť, teraz keď hovoríme o službách. Hej. Máš nejakú službu, vernosť je, že prídeš tam na čas. Prídeš pripravený. Veci urobíš čo najlepšie, najexcelentnejšie, lebo to robíš na Božiu slávu. Čokoľvek robíte, robte z tej duše ako Pánovi. Hej. To znamená, že zamýšľaš sa nad službou. Napríklad nie je to tak, že zverili mi to takto, tak budem to na veky robiť takto. Hej. Tebe, keď bola zverená služba a máš nad tým zodpovednosť, teda aj autoritu, keď si vedúci služby napríklad, môžeš rozmýšľať, ako tú službu zveladiť. Dobrý otec rozmýšľa, ako rodinu zveladiť, nie? Aby rodina bola šťastná, bola úspešná, aby bola zabezpečená, zaopatrená. Dobrý pastor tak rozmýšľa, dobrý vedúci služby o službe tak rozmýšľa. Ako zveladím tú službu? Samozrejme, zas keď rozumieš štruktúre Božieho kráľovstva, tak samozrejme, keď si vedúci služby, poradíš sa buď s prezbytermi, buď s pastorom, neurobiš to svojvoľne. Keď si v rámci služby chvalospevového týmu, upratovacieho týmu, evangelizačného týmu, pozri sa, keď si progresívny človek, tak prichádzaš s progresom, s nápadmi, s myšlienkami, s iniciatívami, s inovatívnosťou, s kreativitou. Pozri sa, my nie sme nejaká sekta, kde nevieš byť kreatívny. Hej? My podporujeme v ľuďoch kreativitu, nápady. Prinášať nápady je dobré. Akurát musíš byť pokorný človek, že keď prinesieš nápad, si natoľko pokorný človek, že ešte pochopíš aj to, že sú ľudia zrelší od teba, preto sú asi vo vedúcej pozícii, sú ľudia povolaní od Boha a tak ďalej. A tí, ktorí majú konečnú zodpovednosť, tí musia veci zvážiť. Hej? A veľakrát tí ľudia v tej pozícii majú viac skúseností, majú napríklad širší prehľad, hej, o veci. Vedúci služieb komunikujú s inými vedúcimi služieb, hej, a vidia veci zo širšej perspektívy. Lebo človek v rámci tej služby si predstaví, keby sme toto urobili, wow, to by bolo skvelé. Hej? Ale je tu iná služba, je tu iná služba, tie veci musia kooperovať, ale čiže, čo chcem povedať, treba zachovať takú rovnováhu. Byť iniciatívny, prinášať nápady, rozmýšľať o rozvoji služby, ale vždy je potom dobré buď na týme, alebo s vedúcim o tom komunikovať, najlepšie s vedúcim osobne, lebo niekedy ľudia začnú na týme komunikovať a už začnú všelijaké taktiky presadzujúce veci. Poď sa, s vedúcim služby môžeš komunikovať, môžeš o tom hovoriť otvorene, ale buď natoľko pokorný človek, že keď neprijmú tvoj nápad, tak si s tým v pohode. Hej. Zasa na druhú stranu, keď není tupý vedúci, hej, keď není proste zakonzervovaný typek, tak sa poteší proste z dobrých nápadov, z inovácií. Pozri sa, len tam, kde je zmena, kde je kreativita, kde je inovácia, tam veci idú dopredu. A toto je Božie myslenie. Kreatívne myslenie. Hej? Pozri sa, Boh nestvoril tri rastliny a stačí. To zase len pri socialistickom myslení. Pamätajte si, dva druhy telefónov boli. Vravia, ja si len na jeden pamätám. Rovnaké farby boli, zrejme. Zrejme taký sivo, slabosivo, tmavosivý bol ten telefon. Hej, ak si dobre pamätám. Potom už po perestrojke asi bolo viacero typov. Nábytok, tapety, všetko. Hej. Boli dve, tri verzie, po prípade 6 verzií. Hej. Auta, všetko. Hej. Čiže, ale poď sa, Boh keď stvoril svet, on nestvoril tri rastliny. Dneska to dá vedné odbory. Chémia, biológia, ľudia to skúmajú celé roky, astronómia, pozorujú to ďalekohľadom, aj to vidia len proste, hej, nejak do toho, skúmajú to, ale niekto to naplánoval, niekto to stvoril. A to je sláva stvoriteľa, hej. Proste len si zober, aké sú rôzne druhy kvietkov, aké sú rôzne druhy živočichov, hej. Len sa pozrieť na svojho suseda, hej. Proste Boh je naozaj veľmi kreatívny. Nevydaril sa mu sused, stvoril teba, vieš. Preto Boh stvoril ženu, no, lebo stvoril Adama najprv. Pozrel. Tak stvoril ženu, no. Vylepšený prototyp, no. Dobre, takže to sme chceli sestry potešiť. Samozrejme na to aj iný výklad, ale necháme to teraz tak.
Čo chcem povedať? Povedz kreativita, inovatívnosť. Proste človek stále by mal premýšľať. Samozrejme vždy v tej miere, ktorú má zodpovednosť. Hej? Máš na to zodpovednosť za autoritu. Ale keď si súčasťou týmu pracuješ v tom, môžeš prísť s dobrými nápadmi, len pamätaj, že je to len nápad. Hej? Prinášaj nápady. Ale zase, keď si vedúci, chcem ťa povzbudiť, rozmýšľaj. Nie jedným uchom, no druhým von. Áno, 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 vypočul som si, tak opovedal pastor, aj som rozhodol, že takto to bude. Ani nad tým. Treba sa za to pomodliť, treba sa poradiť s bratmi, v množstve radcov je víťazstvo, hovorí kniha Príslovy, hej. Takže treba sa poradiť, treba veci zvážiť, tie nápady a treba byť kreatívny. Pozri sa, ak hovoríme o rozvoji, ak hovoríme o napredovaní, tam, kde sú ľudia zakonzervovaní, kde sú sväté tradície, sväté kravy takzvané, tak tam nikdy nepôjde, tam nikdy nedôjde k rozvoju. Hej? Lebo my sme to vždy takto robili. U nás v cirkvi sa to vždy takto robilo. Hej? Proste, a prečo je to tak? No, neviem, prečo je to tak. Vždy to tak bolo. A to je smutné, hej, na konzervách. Čiže nemôžu byť takí ľudia, vždy sa to tak robilo. Hej. Samozrejme, keď povieš, preto to tak robíme, lebo to je takto v Božom slove, je to princíp Božieho slova. Niektoré veci sú principiálne. Hej. Nerozmýšľame nad niektorými vecami. Hej. Nie sme natoľko progresívni, že tento rok vymyslíme neviem koľko ďalších pohlaví, hej, proste sú veci, ktoré sú dané proste, hej, proste Boh stvoril človeka, stvoril ho ako muža a ženu ich stvoril. No, vidíš, aj náš progresivizmus má nejaké hranice, hej. Povedal som morálne a tak ďalej, sme konzervatívni ľudia. Takže pozri, ale čo sa týka práce Božieho diela, rôznych tých oblastí života, treba sa zamýšľať nad životom. Treba veľa premýšľať nad vecami. Hej. Treba rozmýšľať, ako môžem veci robiť efektívnejšie. Hej. Poď sa, ako som povedal, niektorí ľudia kladú dôraz na aktivitu, ale to je len aktivita. Hej. Cieľ pri futbale, pri hokeji nie je kondička a poriadne sa vybehať, aj kto viac kilometrov nabehá. Pri futbale alebo pri hokeji je cieľ dať čo najviac gólov a vyhrať. Hej? Takže takisto cieľ nie je robiť evangelizácie, cieľ nie je kázať evangelium, cieľ je získať čo najviac duši pre Krista, aby ľudia prešli zo smrti do života. Cieľ je, aby čo najviac ľudí bolo v našej službe uzdravených, vyslobodených od démonov z rôznych závislostí. Cieľ je, aby ciele boli naplnené, aby bolo ovocie. Hej. Zásady, pravdy Božieho slova nemeníme, ale metódy, princípy práce, teda princípy sa nemenia, hodnoty sa nemenia, ale spôsob práce, v tom musíme byť kreatívni. Musíme ísť s dobou, musíme pozorovať, ako sa vyvíja doba, v ktorej žijeme, ako sa vyvíjajú technológie, ako sa vyvíja moda, ako sa vyvíja svet. Musíme byť vždy cirkvou relevantnou tej dobe, tej kultúre, v ktorej žijeme. Hej. Samozrejme, nemeníme posolstvo, nemeníme obsah, hej. Posolstvo ostáva to isté, moc Božia ostáva tá istá, charakter Kristov zostáva ten istý, slovo Božie je stále pravdivé, ale princípy zostávajú pravdivé, ale metódy sa menia. Hej. Neznamená to, že keď Wesley kázal zástupom pod holým nebom, budeme, dobre, podržme kázanie pod holým nebom, zástupom, ale Wesley nekázal na sociálnych sieťach, tak, lebo neboli. Dneska tvoje námestie sú sociálne siete, napríklad, hej? A musíme žiť v svete, v ktorom žijeme a tam hľadať veci. To len hovorím ako príklad. Kým Wesley nezačal kázať zástupom, tak sa pod širým nebom nekázalo. No, za čas Ježiša sa kázalo, za čas apoštolov a potom, jak cirkev upadla, tak sa to vytratilo, ale Boh aj napríklad toto obnovil, hej? Len čo hovorím, rozumiete, o čom hovorím. Čiže maj otázku, čo mám urobiť, akú jednu vec mám urobiť, aby manželstvo išlo lepšie? Nad tým sa zamyslí teraz, na prelome roka. Akú jednu vec mám urobiť, aby tá služba, ktorá mi bola zverená, som ju robil lepšie na budúci rok? Akú vec mám urobiť, aby biznis išiel lepšie? Akú vec mám urobiť, aby moje medziľudské vzťahy sa posunuli niekde inde? Hej? A zasa si v každej tej oblasti. A dobre, nemusíš nad troma vecami rozmýšľať. Niektorí rozmýšľajú a majú plány do každej oblasti.
A stále plánujú, stále analyzujú a to je tá tzv. Analytická paralýza. Toľko analyzuješ, že ťa to paralyzuje. Musíš byť hlavne človek činu. Samozrejme, treba mať správne videnie, treba mať správne veľkú víziu, treba vždy zväčšovať víziu, treba zväčšovať ciele, treba napredovať, nikdy netreba stagnovať, ale snívanie je dôležité, predstavivosť je dôležitá, ale viera je o tom, viera je činná, viera je dynamická, viera je o tom, že do toho vstúpiš a začneš byť, viera bez skutku je mŕtva, hovorí písmo. Hej? Človek, ktorý naozaj verí, tomu, čo si predsavzal, tomu, čo hovorí slovo, tak on, viera sa nájde v tom, že koná. Proste viera, z viery to automaticky vyplýva, že človek proste začne kázať, začne sa modliť za chorých, začne zakladať skupiny misijné, začne posvedcovať svoj život. Proste viera koná na základe Božieho slova, alebo viera berie Boha vážne, viera berie seba vážne. Hej. Čiže to je otázka dnešného dňa. Zobral si svoj život vážne? Zobral si seba vážne? A nebuď preduchovnelý, že budeš len o duchovnom živote rozmýšľať alebo o službe. Hej? To, ako sa staráš o rodinu, o manželstvo, o biznis, o medziľudské vzťahy, o svoje zdravie, to svedčí o tvojej duchovnosti. Ešte raz, Boha zaujíma každá oblasť tvojho života. Každá oblasť. A bohabojný človek rozvíja každú oblasť svojho života. Hej? Písmo hovorí, čokoľvek robíte, robte z tej duše ako pánovi. Hej? Takže netreba byť v tomto preduchovneli a na druhú stranu zasa treba byť duchovný. Hej? Nie, že budeš všetko rozvíjať, len nie Božie dielo, Božiu prácu a vzťah s pánom. Hej? Zo vzťahu s pánom to všetko vyviera, tam získavaš silu pre život, tam získavaš očistenie svedomia, odpustenie hriechov, tam získavaš pomazanie, silu, múdrosť. Hej? Takže premýšľaš, ktorú vec posuniem manželstve. Jednu vec, ktorú keď zmeníš, no kde? Musíš nájsť v Božom slove odpoveď. Musíš nájsť na modlitbe odpoveď. A keď sa ti zdá, že všetko je také dokonalé, spýtaj sa manželky. Dá ti niekoľko tipov a ty vyberieš tú najlepšiu. Hej? Nevieš, ako, čo v rodine posunúť, spýtaj sa deti. Že každý večer majme zmrzlinu na večeru napríklad. Ale vidíš, človek, ktorý nie je zodpovedný, správca, nerozmýšľa, ako rozvíjať. Ešte raz hovorím hlavnú myšlienku. Matúša 25. kapitoli, podobenstvo, hej. Ten, kto rozvinul veci a rozmnožil, ten bol dobrý správca. Čiže vernosť nie je len to, že keď si v službe, prídeš na čas. To je základ vernosti, hej. To je proste vôbec sa nedá hovoriť o vernosti, keď človek nepríde na čas. Urobíš veci čo najlepšie. Urobíš veci s excelentnosťou. Hej? Urobíš ich rýchlo, na čas, snažíš sa ich do progresu, snažíš sa ich zveladiť, vylepšiť, rozmnožiť. Hej? Ja neviem, príklad. Hej? Ja neviem, jeden kazateľ, jeden pastor, hej, samozrejme potrebuje, nebudem o tom hovoriť, že duchovne napredovať, to je jasné, hej, ale potrebuje rozvíjať vodcovské schopnosti, takisto presbytery, vedúci služieb, hej. Kto je vedúci služby v cirkvi, alebo celkovo, keď si vedúci v práci a tak ďalej, potrebuješ rozvíjať svoje vodcovské schopnosti, hej. Napríklad sú skvelé knihy od Johna Maxwella, ktorý bol dlhoročný pastor, a neprestal byť pastor, že odpadol od pána, ale Boh ho povolal, aby vyučoval, písal o vodcovstve, robil konferencie o vodcovstve. Skvelé, skvelé. Toto svetskí ľudia používajú, Maxwella. To v svetských kníhkupectvách kúpite. 5 úrovní líderstva, ako rozvíjať svoje schopnosti líderské, ako rozvíjať svojich spolupracovníkov, ako delegovať. Proste excelentné knihy o vodcovstve. Hej. Poďme sa, keď jeden pastor sa tomuto nevenuje, alebo vedúci služby, komunikatívne schopnosti. Hej. Medziľudské vzťahy rozvíjať. To je proste obrovské umenie a nemôžem byť zasa preduchovnelý a povedať, ja proste to je ovocie Svätého Ducha, budem žiť s pánom a pán ma to nejak naučí. Samozrejme, to je súčasť toho, vďaka Bohu, že sme duchovní ľudia, ale to je obrovský bonus. Ale to, že sme duchovní ľudia, je základ, je to nadstavba, ale to neznamená, že my nie sme pragmatickí ľudia a nežijeme podľa princípov, ktoré sú v tomto svete. Proste Boh stvoril tento svet, Boh dal tie princípy do sveta a to je preduchovnelosť, že človek si myslí, že teraz len duchovné princípy a nie, proste nie. Duchovný človek vie sklbiť
duchovné a prirodzené princípy a vtedy veci začnú fungovať. Hej? Nepovie, že to je svet. Umenie medziľudských vzťahov, umenie komunikácie, to je svet. Proste nie. Ináč aj o komunikácii má jednu skvelú knihu tento autor, John Maxwell. Hovorím, on je znovuzrodený kresťan a pritom rešpektovaný špičkový aj v svetskej sfére. Hej? Takže vedúci ľudia, ktorí, a teraz, my viackrát o tom vyučujeme, že každý je vedúci. Hej? Prečo? Lebo byť vedúcim znamená byť človekom vplyvu. Hej? A teraz každý jeden podľa mňa by mohol také niečo čítať. Hej? A vzdelávať sa v tom. A potom v práci chcú robiť niekoho vedúceho, keď nemáš podnikanie, ale chodíš do klasického zamestnania. No hádaj, koho si vyberú. Najväčšieho lajdáka? Najväčšieho, najviac protivného človeka? Alebo človeka, ktorý vypestoval v sebe Kristov charakter, je plný ovocia Svätého Ducha? Človeka, ktorý príde na čas do práce a ty prídeš, lebo robíš z tej duše ako pre Pána. Všetko, čo robíš. Aj v zamestnaní, aj v práci. Dokonca majster odíde, všetci majú leháro, majú pauzu a ty pracuješ. Tak, tak akurát, aby si zase nebol za blbca, hej? Musíš to tak nájsť, hej, aby si nebol príliš veľký čudák, už len to si čudák, že veríš v evanjelium, hej, a ešte teraz aj pracuješ, keď majster odíde. To musíš to nejak tak uhrať správne, hej. Musíš byť pomazaný a mazaný zároveň. Čiže musíš, ale rozumieš, čo tým hovorím, proste si normálny človek, si obľúbený v kolektíve, robíš veci z tej duše ako pre Pána, si zodpovedný. To kladiem otázku, koho povýšia v práci? Teba povýšia, hej. Takže rozvíjaj svoj život, čítaj, hej. Obzvlášť takéto knihy, hej, proste, ale samozrejme, obzvlášť, to, dúfam, že nemusím hovoriť tu v cirkvi, že Biblia, že knihy od Božích mužov. Napríklad niekto vníma povolanie byť evanjelista. Alebo už len to, že si kresťan, proste máš kazať evanjelium. A sú kresťania, ktorí neprečítali od Bonkeho knihu Čas sa kráti, alebo Evangelizácia ohnem. Alebo niekto hovorí, že on má na srdci evangelizáciu a tie knihy neprečítal. Ja mu neverím, že má na srdci evangelizáciu. A zrovna sme zase tam, čo pastor Jardo hovoril o čítaní. Hej. Pozri sa, sú dva typy ľudí. Hej. Preženiem to. Hej. Lebo dneska sme už na sociálnych sieťach, ale s veľkou telkou a s veľkým satelitom, niekedy sa hovorilo, dneska sme na sociálnych sieťach, dnes to neplatí, ale, alebo s veľkou knižnicou. Vážne. A teraz nejde o to mať veľkú knižnicu a neprečítať nič z toho. Hej. Sú knihy od Božích mužov alebo od úspešných autorov, ktoré som 3-krát, 5-krát prečítal. Nie preto, že mám nudný život, nemám čo robiť, lebo pastor jeden deň do týždňa v nedeľu pracuje a 6 dní oddychuje a môže čítať knihy. Nie preto, ja si tiež musím uchvátiť čas na čítanie kníh, musím si uchvátiť čas zabehať, hej, ísť do posilovne, proste uchvátiť si čas. A zas druhý extrém je, že nebudeš pestovať kult tela, hej, nebudeš ponorený v knihách, keď treba činiť Božiu vôľu. Povedz vyváženosť, triezvosť, rozumnosť, proste to. Ale čo chcem povedať, bez tvojho rozvoja v tých jednotlivých oblastiach nerozvinie sa tá služba. Hej. Čiže povedzme si, hej, keď je niekto evanjelista, to som chcel povedať, tak má túžbu modliť sa za chorých. A teraz niekto, povedz sa, nie že niekto, koľký z vás ste prijali zodpovednosť modliť sa za chorých. A viete, že je to vaše povolanie. No just, dvihnite ruky. Že prijali ste službu, povolanie modliť sa za chorých. Dvihnite ruky a podržte, prosím vás. No, tak musíme kázať evanjelium, lebo ostatní musia byť spasení. Lebo byť učeníkom Ježiša Krista znamená ísť v povolaní a prijať jeho povolanie. Teraz prekonávam to sklamanie vnútorné, že len toľky zvihli ruky, hej. Kto ešte je tu a není spasený, je v pohode. A ostatní, ja neviem. Keď nasledujem Krista, keď som u pekára, tak majster pekár ma učí piecť, hej. Keď som elektrikár, učeník, u elektrikára učeň, tak ma neučí piecť, ale ma učí opraviť práčku, učí ma, že čo znamená,
že keď idem, nie, to je pyrotechnik, že či modrý alebo červený kablik, to je iné zasa, ale keď si u majstra, u nazareckého Ježiša, u Božieho syna, tak, čo ťa učí? Učí ťa žiť s otcom a zjavovať otca. Prinášať Božiu lásku, prinášať Božiu moc. Učí ťa chodiť v pomazaní. Učí ťa, prijal si byť jeho učeníkom. Čo to znamená? On povedal programové vyhlásenie. Duch Hospodina Pána je na mne. Preto sme prijali Svätého Ducha. Otvárať žalár zajatým. Vyhlásiť prepustenie na slobodu. Vzácny rok Hospodinov. Kázať evanjelium pokorným. Vyslobodzovať ľudí. Ježiš povedal, choďte, činite mi učeníkmi zo všetkých národov. Kážte evanjelium každému stvoreniu. Inakšie, keď máte otázku, aká je najlepšia evangelizačná metóda zo všetkých, je viete aká? Kázať vždy, kázať každému, kázať mu plné evanjelium. Najlepšie každý deň, najlepšie pri každej príležitosti. Všade. Všade, každému. Dobre. No čo chcem povedať? Rozumieš? Ľudia rozmýšľajú, prečo je tak malo uzdravení? Alebo ešte lepšie, to je tá vyhovorková otázka, že prečo dnes tak Boh malo uzdravuje? Prečo je tak malo ľudí spasených? Boh dnes malo uzdravuje, Boh malo cez teba uzdravuje. Lebo ty ani nevieš, že to je tvoje povolanie, modliť sa za chorých. Aspoň si to tak zaprezentoval pred chvíľou. Nechcem vás pobúriť zase proti mne, ja chcem, aby ste ma mali radi, hej, ale zase niekto ti musí pravdu povedať. Ja ťa mám rád, preto ti hovorím pravdu. Dobre, že koľký z vás ste takí, že chcete nasledovať, alebo že ste presvedčení, že ste kresťania? Koľký z vás ste kresťania na tomto mieste? Rozmýšľam, či není problém, že sa treba modliť za chorých, že nevie ruku zdvihnúť. No, teraz vážne, koľký ste kresťania na tomto mieste? Ak sa nechám byš za pána, aj podlož dlhšie ruku, veď nemusíš tak stredoeurópsky, tak nábožensky zdvihnúť. Tak, akože africky môžeš dvihnúť ruku, že haleluja. Ako v prebudení. Dobre, čiže, ale spýtam sa zložitejšie, že koľko ste učeníci a nasledujete Krista? Ste učni u Krista? To fakt? A to si nevedel dodnes, že to je uzdravovať nemocných? A teraz niekto povie, že uzdravovať nemocných bez toho, že študuje tie služby uzdravenia. Hej? Neverím tomu veľmi. Ja viem, že sa pohybujem na hrane, ale tak je to tak, či nie je to tak? Asi, hej? Proste nepríde to tak na človeka ľahko uzdravovať nemocných. Niekedy, keď chceme pozbiť, povieme, že to je ľahké, že urobíme rýchlo kurz uzdravovania, hej? Môžeme aj teraz urobiť. Čo potrebuješ, aby si vedel uzdravovať? Keď si znovuzrodený kresťan, Duch Svätý je na tebe. Prijal si Svätého Ducha, si znovuzrodený, pomazanie na tebe. Čo rýchlo kurz uzdravovania nemocných? Potrebuješ chorého, aspoň jedného. Potrebuješ vieru v meno Ježiš a potrebuješ aspoň jednu ruku, ktorú na ňo položíš. To je všetko. A potrebuješ byť činiteľom toho, čo sa dnes naučil. Tým začneš. Možno začneš a nebude to fungovať, ale potom hľadaš, prečo to nefunguje. Veď pastor povedal, že toto stačí. Poznáte, prvá žena, za ktorú som sa modlil, zomrela na rakovinu. Ale bola spasená, išla do neba. Mňa to vôbec neodradilo modliť sa za chorých. Niektorých ľudí toto odradí. Proste povedia, Božie slovo nefunguje. Ale ja som vedel, že chyba je vo mne. Chyba nikdy není v Božom slove. Chyba nikdy není v Božom slove. Nemáš ísť pod odsúdenie, že tá chyba je na mne, veď diabol mi to stále hovorí. Ešte, že si mi to pripomenul, pastor, ďakujem. Nejde o to. Ide o to, že máš túžbu, že máš hlad, že máš chuť, že máš vieru, že sa nevzdávaš a ideš za tým. Ak za tým nejdeš, aby si uzdravoval nemocných, nie si učeník. Sa oklamáva, že si kresťan. Ja netvrdím, že nie si spasený, ale nie si učeník, nenasleduješ majstra. Ak nejdeš potom proste kázať evanjelium, činiť učeníkov. Dobre, určité kulturálne kresťanstvo je v tebe, hej, napríklad, ďaká pánovi, hej, stojíš verne v službe, koberec je povysávaný, záchod je uprataný, chvály sú odohraté. A to je vďaka Bohu. Ale to není základ, že Ježiš nás povolal hrať na gitare. Alebo proste stať za kazateľňou. Či stojíš za kazateľňou, ti nestojíš, to je jedno. Či hráš na gitare, či nehráš.
Otázka je, či nasleduješ Krista. To znamená, žiješ s Otcom, Otec žije v tebe, zjavuješ Božiu lásku, činíš učeníkov, kážeš evanjelium a to potom, keď buduješ cirkev, priniesie samo sebe potreby. Hrať na gitare, lebo súčasťou je uctievať Pána. Hej? Musí byť povysávané v cirkvi nejako v chlieviku. Hej? Proste jasné. Potom tie služby z toho výjdu. Čiže, o čom hovoríme? Že v každej službe môže byť regres, stagnácia alebo progres. Hovoríme o tom, že nejde to len o to, že prídeš na čas. Hej, napríklad, hej. Vedúca chvál, hej. napríklad, hej. Nové piesne sa nacvičujú, hej. Preklady sa robia. Tým sa buduje. Ale teraz napríklad človek napreduje. Napríklad hudobníci o rok, o dva, o tri mali by lepšie hrať a byť v tom silnejší, ako boli pred rokom. Aj profesionálne, hej. Hudobníci potrebujú cvičiť na hudobných nástrojoch. Potrebujú cvičiť. Prirodzene, hej. Potrebujú rásť v pomazaní. Napríklad, že hudobník, že napríklad, že čo ste hudobníci, nie len, že hráš na hudobný nástroj a trénuješ, ale trénuješ sa v tom, že uctievaš Pána. Učíš sa stať pred Pánom, proste si uctievač. To znamená, že aj doma uctievaš Pána, alebo v cirkvi prídeš tu a uctievaš Pána na hudobný nástroj. My ostatní, čo nie sme hudobníci v cirkvi, my len spievame Pánovi. Alebo niektorí len recitujeme pre istotu, aby sme zachovali manželstvo, rodinu, aby deti neušli predčasne z domu. Takže recitujeme. Dobre. Niektorí spievame a kto vie hrať na hudobný nástroj, aj môže chváliť Pána na hudobný nástroj doma, napríklad na hrniec a tak ďalej. Ale hudobníci, ktorí v cirkvi prijali povolanie službu pred Pánom, rozvíjajú službu, lepšie hrajú, ako hrali pred rokom. Lepšie hrajú, ako hrali pred troma rokmi. Ďalšia vec je, že v pomazaní, hej, sa učia hrať, že prosia Pána a učí, napríklad, nie len hrá na gitare, ale tak hrá, že hrá a uctieva Pána v duchu, v jazykoch a že teraz, že tak sa učím hrať, aby cezo mňa išlo pomazanie. A to je obrovské umenie v duchu svetom. Umenie je hrať, to vieme my, čo sa takedy pokúšali, a umenie ešte je hrať v duchu svetom. A to sa treba učiť. A to treba sa rozvíjať. Detská služba proste tiež to môže začať stagnovať. Inakšie znova využívam príležitosť a ďakujem všetkým v každej službe, bratia a sestry. Hej? Že proste pracujete, rozvíjate Božie dielo. A úplne, úplne to vážne myslím, lebo ja vidím rozvoj, vidím rast. Hej? Zároveň, čo sa veľmi teším ako pastor, že vidím rast aj v medziľudských vzťahoch. Že vidím rast v tej atmosfére, ktorá je medzi nami. Že není to len, že dosahujeme, pozri sa, aj tam sa dá upadnúť do extrému. Dosahujeme výsledky. Sme zameraní na výsledky. Lebo to chce Ježiš, aby sme boli zameraní na ovocie. Ale ovocie nie sú len výsledky, ale je to atmosféra, v ktorej dospieme k výsledkom. Hej? Čiže v cirkvi, jednej dobrej cirkvi má byť atmosféra milosti, milosrdenstva, Božieho pokoja, ale zároveň radosti, radostná, zároveň prirodzená, zároveň nadprirodzená, atmosféra slobody, atmosféra víťazstva, dobré medziľudské vzťahy, čo neznamená, že sa nevytvoria konflikty, ale znamená to, že sa vieme vždy uzmieriť, že si vieme odpustiť, skrze to porásť a to vám chcem poďakovať, lebo ja to vidím. Naozaj úprimne vám ďakujem, že zachováme jednotu v duchu svetom, pokoj Boží, atmosféru milosti, že sme milosrdní ľudia, učíme sa, nie sme dokonali nikto, hej. Proste, lebo učiť sa žiť v rovnováhe je veľké umenie, hej. Že napríklad v cirkvi funguje niečo také ako korekcia, napomenutie. Ale zároveň je potešenie a povzbudenie, hej. Zároveň si hovoríme pravdu, ale hovoríme si pravdu v láske. A naučiť sa to, vieš, niekto je silnejší v tom povedať pravdu. A niekto je silnejší v tom, že to povie v láske. A má problém zase povedať pravdu, lebo no nie je to vždy príjemné. A povedať to tak, že všetko robíš preto, aby si toho človeka neurazil, ale ho ešte aj povzbudil a cez toho ešte aj napomeneš, tak to je naozaj veľké umenie. Ale to Boh chce. Hej? A to nepríde takto na človeka. Človek o tom počúva kázne, vyučovania, číta knihy, Duch Svätý ho buduje, keď žije v Duchu Svätom. Hej? Proste to sú
To len chcem povedať, že to nikdy nič v živote nepríde takto. Hej. Vždy je to o rozvoji a vždy je to o tom, kto ako zoberie zodpovednosť. Hej. Čiže ďakujem vám všetkým, ktorí ste prebrali zodpovednosť a neberte to ako nejaké teraz karhanie, skôr to berte ako povzbudenie, hej, ako povzbudenie k tomu zamyslieť sa, kde sa nachádzame. A keď sa zamyslíš, kde sa nachádzaš, nedaj sa diablom odsúdiť. Hej. Lebo pozri sa, my musíme byť na jednej strane realistickí ľudia, že realisticky vidíme. Hej. Vieš pozrieť sa na svoju mieru posvetenia v živote a vieš vidieť, kde sa nachádzaš. Vieš pozrieť na svoju službu, vieš pozrieť na získavanie duši pre Krista, vieš pozrieť. Problém je, keď na to nepozeráš. Keď ideš životom v rutine, ani si to nevšimáš. Nemáš pocit z tohto roka, kde sa posunulo tvoje manželstvo, kde sa posunula rodina, vychovať deti, čo sa týka tvojej služby. Proste musíš na to pozorovať, to ťa chcem dnes povzbudiť. A pozorovať na to s tým účelom, aby to rástlo, aby v tom bol progres, rozvoj. Čiže čo musím urobiť, aby to bolo lepšie? A potom to treba urobiť. Hej. A ešte raz hovorím, nielen prísť na čas, nielen to urobiť čo najlepšie, nielen, ale rozvoj. Hej. Že napríklad duplikácia, rozmnožiť to. Hej. Napríklad, keď ste v jednotlivých službách, modlite sa, aby Pán pridal napríklad ďalších chudobníkov. Ale nie je to len, že Páne pridá ďalších chudobníkov, ale kto sa za to bude modliť, keď nie pastor, presbytery a chudobný tým. Hej. Ale zároveň napríklad zasa hudobníkov pochválim, že proste, alebo ja viem, že to takto funguje, hej, v našich zboroch, že pozeráte talenty, hej, medzi mladými ľuďmi, a nielen medzi mladými, to sa môžete priznať, tu môže byť nejaký aj talent starší, hej. Ale napríklad rodičia. Rodičia, rozvíjajte deti aj po tomto. Nech sú hudobníci. V cirkvi potrebujeme hudobníkov. V cirkvi nie je. My chceme zakladať zbory, ale napríklad niektorí hudobníci chodia hrávať do troch zborov. Štyroch zborov, niektorí do dvoch, hej. Proste a to je už dosť na hrane, hej. Keď niekto študuje vysokú školu, chodí do práce, a tak ďalej, žije reálny život a ešte popri tom takto slúži Pánovi. Čiže, čo chcem povedať, dobre robíte hudobníci, že hľadáte nové talenty, zaučate ich, treba nájsť cirkvi, ako dať tomu priestor, hej, to neznamená, že nejde človek do chvály, ale treba ľudí v tom povzbudzovať, treba nájsť nejaké spôsoby a ja ako pastor, kým som bol pastor jedného zboru, mohol som na to myslieť, mohol som to rozvíjať. Hej. Teraz proste, ako Božie dielo rastie, slúžme v nejakých 15 skupinách a zboroch, tak aj tie úlohy sa menia. Hej, a teraz, to ste blahoslavení ľudia, ste požehnaním pred cirkvou, že preberiete zodpovednosť, hlavne keď ste vedúci nejakej služby. A treba rozvíjať, ako tú službu rozvíjať. Hej. Napríklad ako nových ľudí, ktorí prichádzajú do zboru, keď uveria v Pána, a zakorenia sa v zbore nie hneď, ale ako ich zaintegrovať do služby. Hej, najprv skôr do praktických služieb integrujeme ľudí, hej, povysávať, poumývať, sneh odhádzať. Potom postupia, hej, môžu prach na svätej kazateľný púte. Nie, žartujem. Čo chcem povedať? Napríklad jeden vedúci služby a aj celý tým rozmýšľajú, ako to privedeme na vyššiu roveň, ako to môžeme robiť lepšie. A teraz počúvaj, efektívnejšie. Nedelnú aktivitu, ale ide o produktivitu. Hej? Aký je vlastne cieľ služby? Čo má byť naplnené? Nevieme to robiť lepšie, nevieme to robiť novým spôsobom, inovatívnejšie, modernejšie, duchovnejšie, s lepším ovocím. Čo sa môžeme naučiť tento rok na tom, čo sa nepodarilo? Poďte sa, pre nás je výhraj, keď sa niečo nepodarí. To je proste ako hovorí Jongičo, pastor, už nie je to najväčší zbor, ale hovorieval Jongičo, už je u Pána, že to je školné. Školné za úspech. Že naše neúspechy sú školné za úspech. Naše zlyhania sú školné, hej, proste za víťazstvo. Čiže v čom, v akom zmysle, že zaplatíš nejaké školné, že sa ale naučíš. Múdry človek sa naučí na svojich chybách. Ešte múdrejšie na chybách druhých. Tupý človek sa ani neučí. Ani z kníh, ani od života, ani od Svätého Ducha, ani nevie. Aj keď vie, že má Svätého Ducha, ale ignoruje ho. Nie, že by ho ešte Svätý Duch vyučoval. Poučiteľnosť. Pokora súvisí s poučiteľnosťou. Človek, ktorý sa má rozvíjať, musí byť poučiteľný človek napríklad. Ja ale niekoľko vecí hovorím, nejak prúdim v tom a nejaký dojem z toho potrebuje zanechať v tebe. Hej? Rozmnožiť službu. Hej? Mojou najväčšou túžbou ako pastora, mojou úlohou ako pastora nie je len pastorovať zbor. Hej?
A vidíš, človek môže mať myslenie, aj ako pastor, ja neviem, myslenie také, ktoré vedie k regresu. No nie je nás už síce 20, je nás už síce len 15, ale sú to kvalitnejší ľudia, posvetenejší. Tí piati, čo odišli, to boli buriči, to boli telesní, to neboli duchovní, preto s nami nevydržali. Lebo neobstojí hriešník v zhromaždení spravodlivých. Bolo nás 11, ale... Čiže to je najobľúbenejšia chvála, hej, v regresívnom prostredí. Bolo nás 11, čiže nie je tak, bratia, že bolo nás 100, už nás je len 50, ale je to kvalita. Teraz máme skutočne dobré vzťahy. Teraz ideme do hĺbky, teraz sme skutočne posvetení, teraz sme skutočne duchovní, hej. Teraz sa zameriavame všetci na posvetenie svojho života, čakáme vytrhnutie. Nie. Ježiš hovorí, že keď prinášame ovocie, vtedy nás čistia orezáva s cieľom, aby sme ešte viac ovocia prinášali. Čiže kde ťa čistia orezáva, keď si v službe. A ešte raz, keď je niečo zdravé a živé, tak to rastie. A prináša to ovocie. A teraz to není na odsúdenie. To není na odsúdenie. Každý človek v každej profesii, a teraz a hovoríme aj o službe Pánovi, dojde do bodu, že veci začnú stagnovať, že príde nejaký status quo, že proste dostane sa na nejakú úroveň, ale vtedy sa treba modliť, vtedy treba hľadať Pána, vtedy treba nad tým rozmýšľať a hlavne treba niečo urobiť, nejakú zmenu. Keď neurobíš zmenu, vždy veci pôjdu tak, ako išli, alebo ešte k horšiemu. Aby veci išli k lepšiemu, musíš priznať to ako a musíš tú zmenu urobiť. A potom v tom vytrvať, a keď to nefunguje, si flexibilný človek. Urobíš ďalší nápad, ďalšiu zmenu, si kreatívny, nebojíš sa veci meniť, hej? Ale pamätaj, vždy v tej miere zodpovednosti autority, ktorú máš. Keď si súčasťou tímu, môžeš prinášať nápady, ale v pokore, že nebudú prijaté. Ale keď si vedúci tímu, buď pokorný tiež človek a premysli, či tie nápady nie sú dobré a normálne sa nad tým zamyslí. Keď si neistý, príď sa so mnou poradiť alebo s presbytermi, hej? A my vedúci, to je úplne jasné, že my v cirkvi musíme byť progresívni ľudia v tom zmysle, že zvážiť, keď niekto s niečím príde. Hej? Nie a priori, že to není tvoj nápad, tak je zlý nápad. Nemôže byť zo Svätého Ducha, alebo keby bol zo Svätého Ducha, by ho ukázal tebe, Pán, nie? Už nie sme v 90. rokoch, priatelia. To ešte po páde do komunizmu, v tom komunistickom myslení mohla cirkev takto rozmýšľať, ale už by sme mali byť niekde inde. Hej? Dá sa z toho niečo chytiť, čo hovorím? Dávam to niečo, hej? Už len keď sa zamýšľam, podľa mňa už len teraz, keď nad tým hovoríme, už ti prúdi veľa vecí, už si sa dostal proste, hej, už niečo víri hlavou, už rozmýšľaš, no ako. Len hlavne, nenechaj sa znechutiť, hej? Odbočil som o to, že pastor, hej? Pastor tiež môže to ísť do regresu. Môže to ísť do takého, že bude si budovať jeden zbor, proste, ale cieľ je rozmnožiť, hej? Cieľ je, aby sme neostali pri jednom zbore, nech sú 2 zbory, 3 zbory, 4 zbory, 15 zborov a tie, ktoré sú založené, nech sa zdravie a nech sa aj tie množia. Hej? Ja ako tiež pastor nemôžem založiť 50 zborov, ale môžem založiť možno 10 zborov, dohliadať na ne, ale zdravých zborov a ustanoviť tam takých pastorov a vedúcich, ktorí sa sami začnú množiť, že tie zbory sa budú množiť. Hej? Úlohou evangelistu není len masové evangelizácie usporiadať, ale pomôcť, aby každý v cirkvi evangelium kázal a vedel kázať. Hej. Čiže cieľ je rozmnožiť službu. Napríklad ja, moja najväčšia úloha, aká je pred Pánom. Asi celoživotná. Čo si myslíte, čo je najväčšia úloha mňa ako pastora? Tak? Aby v tých zboroch, ktoré založíme, povstali ďalší pastori, ideálne silnejší a lepší odo mňa. Prečo? Lebo ďalšia generácia, to nie len v prirodzenom, ale aj v duchovnom význame, náš strop je ich podlahou. Nech sú silnejší. My nemôžeme byť žiarliví ľudia, malicherní, infantilní, proste Saulovia, ktorí prenasledujú Dávidov, svoje duchovné deti. Jeden duchovný otec musí túžiť, aby jeho deti boli úspešné. Môj úspech bude v tom, keď pastori, ktorí vyjdú zo mňa, budú úspešnejší ako ja. Vôbec sa toho nebojím. Lebo keď úspešnejší pastori odo mňa postanú, to bude môj úspech. A ja budem šťastný v Pánovi. Nebudem chodiť tak, že pyšný, hej. Lebo, že pred Pánom máš
byť z toho šťastný, hovorí list Galackým, hej. Takže budem pred pánom z toho šťastný a nebudem sa báť, hej, nebudem sa obávať. Fačkovi už nemôžem dať kázať, lebo on už mal sledovanosť 2,4 tisíc a ja na posledných kázniach mám len 2 tisíc sledovanosť. Aj. Ale no, tak vidíš, ak som pokorný, to nespomeniem. To som čakal, že povieš, no. Škoda, že to nejde na obraz, tak do mikrofónu. Čiže rozumieš, čo chcem povedať, hudobníci, treba sa modliť, rozvíjať hudobníkov, cieľ je, aby povstali ďalší vedúci chvál. Ďalší, proste, keď si dobrý basista, buď čo najlepší basista, ale pomôž aspoň dvom, trom basistom. Aj modli sa za to. Ty napreduj. Hudobníci musia prísť na to, ako napredovať. Hej? Ja neviem. Niekto, kto chce byť dobrý finančný poradca, alebo čo, tak chodí na nejaké školenia, chodí na nejaké motivačné tieto, alebo neviem čo. Keď chceš byť dobrý, proste, alebo sa učí u niekoho. Má nejaký vzor, má nejaký príklad, proste robí niečo vedomé, aby napredoval. Ešte raz hovorím, ten, ktorý zachoval tú jednu hrivnu, čo mu pán povedal? Zlý a lenivý. A my si myslíme, to je verný brat. On je verný brat. On chodí každú nedeľu do zboru. Tak to je pekná táto myšlienka o vernosti. On je každú nedeľu v zbore. Vždy na tej istej stoličke. Vždy, o tom ist- vždy na tom istom mieste, vždy o tom istom čase. Vždy v tom istom saku. No, to není vernosť. To není vernosť, hej. Vernosť je, že veci sa rozvíjajú smerom dopredu. Že sa veci rozmnožujú. Hej? Keď si neistý o svojich kompetenciách, čo môžeš rozmnožovať, čo nie, čo je tvoja autorita, čo nie je. Veď na to je štruktúra, aby sa spýtal vedúcich, ktorí sú, hej, nad tebou, proste poradil sa. Ale to, čo je tvoja zodpovednosť, to, čo je tvoja autorita, to, čo tebe náleží, to rozvíjaj. Pokiaľ je na tebe, rozvíjaj čo najlepšie. A teraz nie každý je vedúci, ale keď si súčasťou týmu, keď vedúci priniesie nejakú víziu, nejakú zmenu, wow, zober to a začni na tom pracovať. Ak máš dobrý nápad, že to môžeš ešte nejak vylepšiť, prídi s tým nápadom. Ale ako? Pokorne, že keď nie je nápad prijatý, tak není. A zasa vedúci, ja to opakujem piatýkrát, ale opakovanie matka mudrosti, dobrý vedúci zasa zváži veci. Hej. Tradície sú problém, to sme povedali. Zmeny sme povedali. Cieľ proste je, ako sme čítali, čo Pavol radí Timotovi, neustály rast a rozvoj, tvoje napredovanie nech je zjavné vo všetkom. Vo všetkom. Povedz vo všetkom. Finančná gramotnosť, vzťahová gramotnosť, komunikatívna gramotnosť, duchovné skilly, schopnosť modliť sa v jazykoch, schopnosť prúdiť v duchovných dároch, schopnosť modliť sa za chorých, schopnosť kazať evanjelium. Rasti v tom. Študuj to, čítaj to, nadobúdaj skúsenosti. Hej? Vyhaňanie démonov. Pastor, ja som žiadneho démona nevidel. Ako som mohol vyhnať? Žiadneho demonizovaného. Prečo si nevidel nikoho demonizovaného, vieš? Lebo nekážeš evanjelium. Ja ti ručím, že keď poriadne začneš kazať evanjelium, za chvíľu budeš aj démonov vyhaňať. Začni kazať evanjelium, začni sa modliť za chorých. Bude nejaká pena, bude nejaký krík. Ručím ti to. Aj prenasledovanie bude. Všetko, čo má byť, bude. Výsmech bude. Halelúja. Články budú. Relácie budú o tebe. Halelúja. Ale vďaka pánovi nielen negatívne veci sú. Teraz napríklad celkom pekný článok vyšiel, aj viacerí bratia to prezdielali. Ten, on není Brazilec, on je z nejakej inej tej krajiny. Despacito, no. Ako sa volá, neviem, ako sa volá, obrátil sa. A taký článok pekný, neviem, či na Startitape, tak odzadu sa myslím volá tá, alebo nejak tak, tá platforma, tak, ale na Startitape to je, tak normálne taký pekný článok, že dávajú to do súvisu s Mary Bartaloš, hej? Že tak ako Mary Bartaloš, aj Vierku Lahovú tam spomínajú, Berkiovú, aj tohto brata z Bratislavy, futbalistu, Erika Čikeša, hej? Čikoša. Kto?
Andy Štechov tiež spomínaj, no vidíte. Boli zlé články, škaredé o nich, ale už je pekný článok, vidíš? A hovoria, že tak ako u nás sa títo obracajú, že aj tento zahraničný umelec sa obrátil. A normálne pekný článok, ako keby sme si ho objednali alebo napísali. A neobjednali sme si. Nezaplatili sme si a taký pekný článok. Po toľkých zlých aj je to pekné. Dobre, takže keď pozrieš na svoj život a prídeš na to, že je regres alebo že je stagnácia, nebuď smutný, neupadni do pasivity ešte väčšej, ale buď proste, rozumieš, keď som sa modlil za toho prvého človeka, za tú ženu a zomrela, mňa to našhavilo, že proste ja musím preraziť a musím sa naučiť. Vypočuj si svedectva ľudí, prečítaj svedectva ľudí, ktorí majú najsilnejšiu službu uzdravovania v mene Ježiš. Každý začínal tak, že mal hluché obdobie, keď Boh vedel, keď ho Boh tlačil do toho, že modliť sa za chorých a vedel, že nepočúvne Boha, keď to neurobí a modlil sa pol roka, rok a nikto nebol uzdravený. Ale vytrval v tom a dneska sú to najväčšie služby s uzdravovaním. Hej? A aj tie najväčšie služby s uzdravovaním, niektorí ľudia zomrú pod ich rukami. Niektorí ľudia nie sú skresení z mŕtvych. Proste, ale to je proste, nie sme ešte v nebi. Tu na zemi nikdy nebudeme v nebi. Ale čím viac budeme rásť vo viere, v pomazaní, tým viac uvidíme tie veci, do ktorých nás Ježiš pomazal. Neuvidíme len ľudí uzdravených. Vďaka Bohu videli sme slepé oči otvorené, videli sme hluché uši otvorené, videli sme ľudí z rakoviny uzdravených, videli sme ruky doraz, nohy doraz, mnoho bolesti odišlo. A ja sa teším, keď uvidíme ľudí vstať z mŕtvych. Ja sa teším, keď uvidíme ľudí vstať z vozíkov vo väčšej miere. Hej? Proste, ja sa teším, keď o tom sa bude v masmediách písať. Hej? Či už v dobrom, či v zlom, ale bude sa o tom písať. Radšej v dobrom, než v zlom. Ale kto do toho vstúpi? Ten, kto pochopí, že to je Božia vôľa pre ňoho a začne sa tým smerom hýbať. A to je v každej oblasti života. Čiže otázka, čo chcem vás povzbudiť, že čekni svoj život, každú oblasť života, hlavne službu Pánovi, svoje hrivny, svoje talenty. Či pracuješ na progrese, na rozvoji, na rozmnožení svojich talentov, svojich schopností, ale aj na rozmnožení ďalších ľudí. Povieš, ja nemám takú autoritu, vieš, môže mi vedúca chvála, alebo vedúci by si povedať, a mám ja autoritu teraz nových ľudí povolávať, alebo čo je moja odpovednosť, nie je moja zodpovednosť. S takou otázkou, keď príde niekto, ja sa normálne poteším, že to je zaujímavá otázka, to je dobrá otázka. Toto máme vyriešené, alebo toto nemáme vyriešené, musíme to vyriešiť, proste poďme na to. Hej? Ale hovorím, základná vernosť je udržať, ale cieľ nie je udržať, cieľ je rozvíjať. Všetko, vo všetkom, ako to môžem rozvinúť, ako to môžeme robiť lepšie, hej? Ako to môžeme robiť efektívnejšie, ako môžeme v tom priniesť viac ovocia. A keď už niečo dosiahneme, nezaspať na vavrínoch. Hej? Vieš, no tak čo už teraz? Už sme najlepšia cirkev na Slovensku. Už sme uspokojení. A to je koniec. To je pohreb. Posledné pomazanie a koniec. Úprimne, ja takto nezmyšľam vôbec. Proste realisticky, vieš, čo chcem tým povedať? Ty sa nemáš s kolegami porovnávať. My sa nemáme porovnávať s inými službami. Ja sa neporovnám s inými pastormi, s inými evangelistami. Pre mňa vzor je Ježiš. On je môj majster, ja jeho nasledujem. Ja nepoviem, v tej službe, no tak tie evangelikálni kresťania, tie ešte ani demona nevyhnali. Ani tam nikto nebol uzdravený. A vďaka Pánovi môžem povedať, videli sme ľudí uzdravených, videli sme hluché uši, otvorené slepé oči. No ale to nepovieme, že slepé oči jedny, hluché uši jedny. Vďaka Bohu za to. Nebudeme rozprávať o 10, ktorí neboli uzdravení, povieme o tom jednom, ktorý bol uzdravený. A to je, tak je to správne. Hej? Lebo pastor Jado taký dobrý výraz používa. Nie skeptik. Cynik. Skeptik až cynik. Hej? On sa zameria na to, čo sa nedarí a najlepšie, že si to ešte vybuduje učenie. Hej? Učenie je dané v Biblii, Ježiš je náš vzor a neporovnávame sa, že my už sme také zázraky zažili, to už nezažili. My máme rast, my nie sme jeden zbor, my máme 15 zborov. Hej?
proste naše hnutie rastie, ľudia sa u nás krstia, nie len to, že prechádzajú z iných cirkví. Proste nám sa darí, vďaka Pánovi. Pozri sa, musíme sa vedieť potešiť, nie sme náboženskí ľudia, že sa nám darí. Vzdávame vďaku Pánovi, lebo to je jeho milosť v nás. To je jeho milosť. To on uzdraví ľudí, my sme tie ruky zložili, hej. Dal si ruku k dispozícii, vďaka Pánovi. Dal si ústa k dispozícii, vďaka Pánovi. Dal si svoj čas k dispozícii, vďaka Pánovi. Ale uzdravil on. Jeho moc to bola, jeho láska, jeho súcit to bol. Ale čo chcem povedať, nemáme sa porovnávať navzájom. Poď sa, to, keď sa porovnávaš s ľuďmi, keď na toto trpíš, tak vieš, kde to smeruje. Buď si nešťastný, že ostatní sú lepší od teba. Jaj, pastor, vieš, a v tej službe to deje sa, v tej službe to sa deje. Alebo pastor tak rozmýšľa, hej. A teraz, buď budeš žiarliť na druhých, alebo budeš pyšný na seba. Jedna hlúposť väčšia od druhej. Keď sa niekomu darí lepšie ako nám, my pokorní ľudia, čo robíme? Poď, som pokorný človek. Nie preto, že pokorne oči prevracáš, ale preto, že sa rozhodol byť pokorný. Čo znamená pokorný? Pokorný človek, keď vidí, že niekto je lepší, nemáš problém uznať, že je lepší, povieš vďaka Bohu, vďaka za Božiu milosť. Keď je niekto iný lepší, povieš vďaka za Božiu milosť. Keď sa to tebe podarí, povieš, ale sme dobrí. Nie, nie, nie. Keď sa niekomu darí, povieš vďaka Pánovi za Božiu milosť a pozri sa. Od Peťa Kubojeho služby sa môžeme naučiť toto. Od Aďaše z takého služby sa môžeme naučiť toto. Od pastora Jarda sa naučíme toto. Od toho sa naučíme toto. Hej? Od tohto sa naučíme, ak sa to nerobí. Hej? Takže aj natoľko musíš byť pokorný, že uznáš, že tebe sa lepšie darí, tak poučíš sa z jeho chýb, keď nie z jeho úspechov. Ale, čo chcem povedať, poučíš sa. Čiže buď si žiarlivý, alebo si sklamaný, keď sa porovnávaš s inými. Ty sa porovnávaš s Ježišom. Nasledujeme Ježiša, on je náš vzor, dorastáme do ňoho. Amen. A od bratov, ktorí sa na tom lepšie, sa poučíme, a od tých, ktorí sa na tom horšie, sa tiež poučíme. Od jedných, ako to robiť, od druhých, ako to nerobiť. Jo? Zo svojich úspechov podržíme dobre, dobreho sa držte, všetko skúšajte. Vidíš, Biblia je progresívna. Všetko skúšajte, dobreho sa držte. A pastor, že všetko? Všetko skúšajte, dobreho sa držte. Všetko smiem, ale nie všetko mi prospieva. Všetko smiem, ale nie všetko buduje. To vieš ako? Dvaja mladí chodia na seminár o partnerských vzťahoch a dozvedia sa, že aké hranice, hej, v partnerských vzťahoch a tak ďalej, majú to podkuté veršami a potom príde reálny partnerský vzťah a potom jediný verš, ktorý napadne, všetko smiem, ale nie všetko buduje, to už zabudnú, hej. Alebo že všetko skúšajte, dobreho sa držte. Verše treba v kontexte vykladať, hej. Verše treba v kontexte vykladať, hej. Toľko princípov som poznal, ako náhle sme začali chodiť, len tie dva verše mi chodili po hlave stále. Na diabol pokúšal ako vždy slovom Božím, vieš. Halleluja. Halleluja. Ďaká Pánovi. No, je vec jasná, o čom hovoríme. Si pokorný, učenlivý, nie si zúfalý, nešťastný, hej. Nehľadaš to, ako svojho manžela zmeniť, nehľadaš to, ako svoju manželku zmeniť, už vôbec nehľadaš to, ako svojho pastora zmeniť. Hľadaš jednu vec. Iba jedna osoba je v tvojej moci, ktorú môžeš zmeniť, a ešte k tomu legálne. Keď chceš zmeniť svoju manželku, svojho pastora, svojho brata, svojho vedúceho, tak sa dostávaš pod čarovanie, pod manipuláciu. A to nikdy neprinesie dobré ovocie. Keď chceš zmeniť svojich bratov, sestry v cirkvi, svojich spolupracovníkov, keď chceš zmeniť manželku, manžela, vieš, ako ich najlepšie zmeníš? Svojim vzorom a príkladom. Nie kecaním, nie naprávaním. Hej? Vzorom a príkladom. Ja neviem, že sa nemôžete úprimne porozprávať a povedať si veci, hej, v pravde, v láske, ale reálne, koho naozaj môžeš zmeniť a tým zmeniť aj svoje manželstvo a tým zmeniť aj službu, reálne koho máš autoritu zmeniť, zodpovednosť zmeniť a ešte dokonca budeš za to od Pána posúdený jedného dňa, tak jediná osoba, na ktorej by si mal pracovať, si ty. A deti. Ale
ako najlepšie pracuješ na deťoch? Že pracuješ na sebe. A ja slobodným ľuďom, čo hovorím, ešte sú slobodní, a ja stojím pred nimi na prednáške, na seminári a hovorím im, ty už teraz vychováš svoje deti. Napríklad, hej, tu bratia, Slavo, Rado, Peťo, Mišo, vy už teraz vychováte svoje deti. Ako? Tým, že vychováte seba. Tým, že sa stávate dobrým vzorom, dobrým príkladom. Tým, že si skutočným mužom, že si milujúci, že si zodpovedný. Deti budú natoľko zodpovedné, ako si ty zodpovedný, natoľko milujúci, ako si ty milujúci, tak budú milovať pána, ako ty miluješ pána, lebo to na ne prejde. Samozrejme, potom príde puberta, potom príde slobodná vôľa, a tak slobodná vôľa je trošku aj od začiatku, ale to nechcem ísť do hĺbky, ale len toľko poviem, že samozrejme, človek sa vždy môže rozhodnúť po svojom. Hej, aj to dieťa, aj spolupracovníci. Ale najlepšie, ako vieš na druhých pracovať, je tak, že pracuješ na sebe, si dobrým vzorom, príkladom, a to je najlepšia náprava, aj najlepšie povzbudenie pre druhých. A popri tom môžeš aj slova použiť, ale slovo sa stalo telom, to je asi najlepšia metóda. Inakšie, a tým skončím, bo raz musíme skončiť. My by sme týždeň vedeli prúdiť však, ale, lebo Biblia je hrubá kniha. Treba raz skončiť. Ja si skončím týmto. Keď chceš niečo v živote zmeniť, prestan sa snažiť meniť všetkých ľudí okolo seba, všetky okolnosti. Okolnosti zmeniť nevieš, počasie zmeniť nevieš. Aj o to sa komunisti snažili. Druhých ľudí nevieš zmeniť, vieš im priniesť slovo pravdy, ale vieš zmeniť seba. Jediné, koho vieš reálne a legálne meniť si ty sám. A počúvaj, mnoho ľudí chce zmeniť svoj život. Napríklad, chceli by mať lepšie zdravie, chceli byť v lepšej kondícii, chceli by viac zarábať, chceli by viac prúdiť v duchovných daroch, chceli by lepšie, efektívnejšie kazať evanjelium. Všetky tieto zmeny ako nastanú? Keď sa zmení tvoje myslenie a keď sa zmení tvoj život. Keď sa zmeníš ty, zmení sa tvoj život. To je to jednoduché. Nikdy nebudeš zarábať peniaze, keď budeš o peniazoch a o svojom biznise rozmýšľať stále tým istým spôsobom, ako si rozmýšľal doteraz. Nikdy nezískaš viac ľudí pre Krista a nevybuduješ silnejšiu sieť zborov, keď to budeš vždy robiť. To, čo zvykneme povedať, čo nemáme z Biblie, ale to máme naozaj z motivačných kníh, je, ale je to veľmi dobré, to som prijal za svoje, to je jeden z úžasných výrokov, že definícia bláznostva. Hej. Robiť stále to isté a očakávať, že bude z toho iný výsledok. To je definícia bláznostva. Hej. Keď chceš, aby bol iný výsledok, potrebuješ zmeniť najprv svoje myslenie, potom svoje konanie a vtedy sa veci zmenia. Proste musíš zmeniť toho jedného, čo je za všetko zodpovedný. Není to premiér, není to pastor, není to tvoja žena, není to diabol. Dobre tušíš, si to ty. Zmeníš seba, zmeníš svoj život. Zmeníš seba, budeš v lepšej fyzickej kondícii. Zmeníš seba, budeš bohatší. Zmeníš seba, budeš duchovnejší. Zmeníš seba, akože zmeníš svoje myslenie. Stačí zmeniť svoje myslenie? Nie. Na základe toho zmeneného myslenia budeš snívať zmenené sny. Zmenené sny ťa energizujú k zmene a motivujú k zmene konania a zmena konania, haleluja, priniesie zmenu tvojho života. A čo je na tom najúžasnejšie? Že my netápame na piesku neistoty, nebudujeme svoj dom na piesku postavený, ale my budujeme na skale Božieho slova. Lebo aj úspešní ľudia v tomto svete vedia vybudovať úspešný biznis, vedia tak žiť, že sa zdravo stravujú, že športujú, vedia sa udržať v dobrej psychickej kondícii, vedia si prečítať nejaké motivačné knižky, ktoré ich vedú k tomu, aby princípy viery aplikovali, odpustenia, aby boli šťastní a mnohé veci, ktoré hovorí Biblia a ktoré my vyučujeme, ale nepoznajú základné tajomstvo. Ako mať odpustené hriechy, ako získať večný život, dokonca nemajú ani zjavenie o nebe a pekle. A stále platí, a znova to poviem, čo človeku prospeje, keby získal toto všetko a stratil by svoju dušu na veky v peklovešom zahynutí. Hej? Čiže preto, keď rozmýšľaš o všetkých oblastiach, ešte predtým, než rozmýšľaš o kresťanskej službe, rozmýšľaj o svojom vzťahu s Kristom. Rozmýšľaj o tom, ako si na tom duchovne.
v slove, v modlitbe, v posvedcovaní svojho života. Lebo z toho pramení celý tvoj život. Ovocie prinášame, lebo miazga prúdi, hej, viny kmeň, prinášanie ovocia. Odporúčam túto kázeň. Takže tak. Život je krásny, Boh ťa miluje, Boh ťa chce požehnať, Boh ťa už požehnal a ty vstúpiš do toho požehnania skrze vieru tým, že začneš uplatňovať princípy Božieho slova vo svojom živote. Preto je super, že si tu. Preto je super, že si toto počul, lebo toto vie priniesť zmenu. Preto je skvelé chodiť do cirkvi, lebo ťa to napráva, povzbudzuje, motivuje, bázeň Božia prichádza na tvoj život, posilňuješ sa vnútorne. Má to obrovský vplyv na tvoju večnosť, hlavne, že si prešiel zo smrti do života a má to vplyv na tvoj časný, súčasný život. Do takej miery, do akej miery to zoberieš vážne a stáš sa činiteľom slova. Hej. Preto ja teraz už skončím. Ale ak si tu na tomto mieste a ešte si nikdy neurobil to, že si prijal Ježiša za svojho pána a spasiteľa, urob to. Poďme sa postaviť v Božej prítomnosti. Predsa len urobíme to, pomodlíme sa modlitbu spasenia. Ak si na tomto mieste ešte si nikdy neodovzdal svoj život Ježišovi, môžeš to urobiť práve teraz. Keď tomu nerozumieš, tak to asi neurobíš, samozrejme, ale ak ti už niekto kázal evanjelium, v podstate je to veľmi jednoduché. Existuje, proste povedať evanjelium je veľmi jednoduché. Evanjelium, dobrá správa.